My štrvalé děti jsme si všimli, že život se vám dospělým občas taško žuje. No verte, aj pre nás děti je to občas ťažké. A tak vás prosíme o pomoc. Darujte svoj posledný za hodinový zárobok. Nám, deťom. Aby sme si nevylámali zuby. A mohli sa poriadne zahryznúť do dospeláckého života. Zapíšte si. Tak. Za uši, že darovať môžete telefonicky. SMS-ko. Bankomatom. Alebo to poviete svojmu zamestnávateľovi. Aby váš hodinový zárobok poslal na účet hodiny deťom. Za všetky deti vám ďakujeme.